Quinto giorno. Maria, žena na strane. Donna di parte. Maria je žena na strane chudobných, odvrhnutých a posledných. To je jej rozhodná voľba. Vždy ich bezvýhradne prijíma a bez váhania a kompromisov sa ich zastáva. Sú to jej obľúbené céry a synovia. Stalo sa pre ňu prirodzeným správať sa takto a vo svojom srdci nemôže inak. Chudobná s chudobnými. Toto je jej šťastie. E nel suo cuore non può fare diversamente. Povera coi poveri. Ecco la sua felicità. Hlavný predstavený. Maria non fu neutrale, ma prese posizione da parte dei poveri, degli umiliati o discriminati di tutti i tempi, come le chiamo nel suo Magnificat. Maria nebola nerozhodná, ale postavila sa na stranu chudobných, ponižovaných a diskriminovaných všetkých čias, ako sa môžeme dočítať v jej Magnificate. Zastáva sa všetkých tých, ktorí sa v očiach dejín nepočítajú za nič. Z jej strany to nie je modný výkrik, či hon za popularitou. Ide o prorocký postoj, ktorý presahuje nároky pozemskej spravodlivosti. Mária sa stavia na stranu porazených a namiesto lesklých práporov vládcov máva dotrhanou vlajkou nešťastníkov. Vyzdvihuje Božie milosrdenstvo a zjavuje moc Najvyššieho brániť pokorných, rozháňať pyšných a sýtiť hladných dobrotami. Fakt, že Mária stojí na strane chudobných, netreba chápať ako diskrimináciu pyšných, panovačných a bezcitných, ale bez váhania ako jednoznačnú voľbu tých posledných. Mária dúfa, že po vyriešení všetkých konfliktov sa nakoniec všetky jej predtým utláčané, ale aj utláčajúce deti stanú bratmi a sestrami a konečne budú žiť v slobode. Nejde teda o triedny boj, ale o univerzálnu voľbu, ktorá presahuje záujmy jednej skupiny. Mária nikdy nesúhlasí s biedami svojich nevládnych detí, ale jednoznačne sa stavia za spravodlivejší a bratskejší svet. Ma prende posizione senza ambiguità per un mondo più giusto e fraterno. Príbeh. Lístok z konca sveta. Drahá Ježišova matka, neviem, kam až dôjde tento môj malý list pripevnený k balónu, lebo neviem, kam ho vietor zanesie. Dúfam, že ho odnesie ďaleko, pretože potom sa dozvedia, že aj my existujeme na konci sveta. Videla som len čajky a more a povedali mi, že svet je väčší ako more. Bojím sa, že Boh na nás zabudol, lebo sme príliš ďaleko. Kto nájde tento môj krátky list, upozorní Boha, že aj my sme na konci sveta. Ohňová zem Argentína, 9-ročné dievča. Svedectvo. Karina Amarila, Exalieva FMA, Argentína. Dobrý deň, som Karina Amarila z Brenalu. Bola som bývalou študentkou dcer Márie Pomocnice Kresťanov v Buenos Aires a dlhé roky som bola členkou 15. oddielu Brenal. Tam som začala chápať, svedčiť a deliť sa s ostatnými o to, čo je láska Matky Márie Pomocnice Kresťanov. Dnes som salesiánkou spolupracovníčkou a teraz som riaditeľkou denného centra Miguel Magone. Karina, čo robíte v dennom centre Miguel Magone? V dennom centre Miguel Magone sa staráme o deti zo sociálne slabších podmienok z okrajových štvrtí tejto oblasti. Prichádzajú do tohto denného centra Miguel Magone, ktoré je známe aj ako La Casita, domček, s cieľom vytvoriť rodinu. Preto máme aktivity zamerané na tento cieľ. Keď deti prídu zo školy, máme obed. Robíme tvorivé dielne, doučovanie, remeselné dielne, máme tanečnú skupinu Murga. Máme zamestnaných troch animátorov plus kuchára.
S mnohými spolupracovníkmi a dobrovoľníkmi nám ide o to, aby sa naše deti mohli dostať z ťažkých situácií, ktoré musia prežívať. Našim cieľom je formovať dobrých ľudí, ktorí sa dokážu uplatniť v spoločnosti a ktorí majú potrebné nástroje na to, aby to dokázali. Preto podporujeme štúdium. Predovšetkým preto, aby mohli mať vzdelanie, aby mohli mať remeslá, aby mohli zmeniť svoju realitu. Karina, kde vidíte Máriinu lásku v každodennej práci, ktorú vykonávate? Snažíme sa, aby zásadne cítili Máriinu lásku. Aby sa cítili milovaní, aby sme ich prijímali s milujúcim srdcom, so srdcom ako matka pomocnica kresťanov. Aby každý bol dobre prijatý, aby každý mohol rozvíjať svoje schopnosti. Aby každý mohol rozvíjať svoje talenty. Chceme, aby deti pochopili, že nám na nich záleží, že ich máme radi, že si ich vážime. Všetky naše gestá lásky pochádzajú z našej salesianskej charizmy a predovšetkým z nášho pochopenia lásky Márie, pomocnice kresťanov. Že ona ich chráni, že ona sa o nich stará a predovšetkým, že ich bude sprevádzať po celý život. Pregiera. Svetá Mária, žena, ktorá sa vie zastať, ako ďaleko sme od tvojej logiky. Dôverovala si Bohu a rovnako ako On si všetko stavila na chudobných. Postavila si sa vedľa nich a urobila z chudoby najjasnejší ukazovateľ tvojej úplnej odovzdanosti Bohu. Svetá Mária, žena, ktorá sa vie zastať, chráň nás pred pokušením slúžiť dvom pánom. Prinúť nás, aby sme vyšli na svetlo sveta, keď vsádzame na neisté istoty a nemáme chuť riskovať tým, že sa poisťujeme proti neočakávanému. Osloboď nás od ľahostajnosti tvárou v tvár nespravodlivosti. Len tak môžeme vydať živé svedectvo o pravde a slobode. Chrám Márie Pomocnice kresťanov v Ríme. Svätyňa Márie Pomocnice kresťanov bola postavená v Ríme v roku 1936 na príkaz pápeža Pia VI, ktorý mal tú čest byť vyhlásený za pápeža Dona Bosca, pretože sa s ním osobne stretol a povýšil ho na úctu oltárov. Chrám, ktorý Pavol VI 1. apríla 1969 vyhlásil za baziliku minor, je jedným z mnohých salesianských diel, o ktorých Don Bosco sníval na rímskom vidieku počas jednej zo svojich návštev Večného mesta. Svätyňa je dielom architekta Nikolu Grossa a salesianského koadjutora Giulia Valottiho. Interiér bol takmer celý vymalovaný freskami v rokoch 1956 až 1964 salesiánom Giuseppe Mellom. Páter Melle, vynikajúci umelec a dobrý teológ, namaľoval množstvo námetov v týchto obrazových cykloch: mariánsky, cirkevný, eucharistický a salesiánsky. Socha Márie Pomocnice kresťanov dominuje v strede baziliky. Korunu a žezlo požehnal pápež Pavol VI 5. decembra 1965 na záver druhého Vatikánskeho koncilu.